Oznámenie číslo 5018. 12. decembra 1950. Osud závisí od vôle a odporu. Je vám daný iba taký osud, aký je potrebný k zmene vašej vôle, aby ste sa vzdali odporu voči mne. Iba ja viem, aký silný je tento odpor vašej duše, no a podľa toho sa formuje aj váš pozemský život. Vzťah každého človeka ku mne môže byť tak odlišný, pričom to nikto iný, ako ja, posúdiť nedokáže, pretože ja poznám aj tie najtajnejšie myšlienky a predstavy duše. A preto si aj môže človek so mnou vytvoriť detský blízky vzťah. Potom aj bude do istej miery vedený mojou otcovskou rukou, a skutočne, vyhne sa každej priepasti a bezpečne dosiahne svoj cieľ. Ale ľudia, ktorí sa mnou nechcú nechať viesť, veria, že dokážu kráčať životom sami a preto sa spoliehajú len na svoju vlastnú silu. Preto ich občas nechám naraziť na prekážky, aby potom volali o pomoc mňa, ako jediného vodcu zo všetkých ťažkostí, čím mi umožnia sa ku ním priblížiť. Avšak tí, ktorí napriek životným ťažkostiam odmietajú moje vedenie a naďalej mi nedôverujú a neveria, a teda kráčajú životom sami, tí mi naďalej odporujú. A preto sa práve ich musím tvrdo dotknúť. Preto v pozemskom živote nebudú od ničoho ušetrení, aby sa mohli zmeniť, kým ešte pre nich nie je neskoro. Ja sa snažím iba o dosiahnutie zmeny vašej vôle, pričom takáto zmena môže nastať často iba prostredníctvom udalosti, ktorá sa vám javí ako krutá a neláskavá, pokiaľ si ešte neuvedomujete, že nie ste stvorení iba pre tento pozemský život, ale že sa pred vami nachádza ešte celá večnosť. A kvôli tejto večnosti aj použijem na vás všetky prostriedky, a to v závislosti od sily vášho odporu. Ale ten, kto sa mi odovzdá, už nepotrebuje žiadne mimoriadne vzdelávacie prostriedky, ale naopak, tomu roztiahnem moju náruč a položím svoje ruky pred jeho kráčajúce nohy a jeho pozemská cesta bude ľahšie priechodná, aj napriek tomu, že ešte bude potrebovať ďalšie skúšky ku zvýšeniu stupňa svojej zrelosti, ktorého ale budú stále viac poháňať ku mne, kým neprekoná aj poslednú vzdialenosť odo mňa, kým nebude môcť ukončiť svoj pozemský život v požehnanom spojení so mnou. Amen.